Čaute ľudia, moje meno je Grim a ja vás zdravím u vlogu 8. Toto je za ten livestream. Čiže tu som ňom aj game. Tento práve striha. Čaute. Nevidno to dobre. No teraz. Sme u Greenmana. No za ten livestream, bude to 20. alebo 30. to som už asi vravel. A bude to v hodinách 12 až do polnoci. No fakt? Ja som to 12 hodinový livestream. na druhom kanále, na hlavnom kanále točil livestream už 2-krát či 3-krát. Však diváci. Bol to vlog 19 a 20. Aj 21. Nevidno dobre, takto vidno dobre, alebo tak. Čo máš strihnuté? Ja nemám strihnuté. Vidíte, ja som to strihol práve. Zrejme to. Takto by to chcel. Ale nejdeme sa začínať, že kto vie strihať. Poďte. Uvidíte! Tuto. Tutok v ruke Počkajte. bude mať kameň. Je ten valec, na čom sedíme furt. Kameň. Fakt to... Imituje Goga. On má šišku, on má kameň. Fľaša. To je tehla. Že my sa presuneme ku nám na môj valec. Takže zatiaľ bum. Vidíte, ako to viem dobre strihať. Ale ako to strihol, takže... Tak vám poviem, že ako to strihal, no tak on to povedal, že nechce sa mu chodiť do piči. Ako mne, diváci. Choď preč, ja to tu chcem položiť. Dobre. Tu chcem položiť moju kameň, ak mi nezabiera penis. Predstavte si toto. Ja serem na záchode A ja a prídem. Greenman mi ešte volá. Učí si kredit. Už má 8. Ja mám 8 eur. A ešte ja serem a on príde na bicykli. To je zázrak. Ale fakt. Wow, spadne to. Teraz sa presunieme do Ale nepozerajte to takto. dvora. Okay? Čiže aj ja sa presuniem do dvora. Takže sme sa objavili v dvore. Yeah. Sme v dvore, vidíte? Dobre, aby som to už aj ukončil. Áno, Lebo isto mám na málo baterky. 3 minúty nám stačia podľa mňa. Lajkujte, komentujte, odoberajte a zabávajte sa. Pre niektorých videách sa usmievajte. Intro. Takže nevadí, takže spustíme intro, takže čus!